sny, ale všetkých nás spájajú rovnaké sny. A pre milióny ľudí na celom svete je to dobrý spánok, ktorý má meno Dormeo. Ku každému matracu teraz navyše dostanete skvelý darček. Sadu prikryvky a vankúša Symfony 3 v jednom v hodnote 59,90. Je mimoriadne jemná a pohodlná, vyrobená z mikrovlákna. Na dotyk podobného povrchu broskyne s mäkkou výplňou Velsley. Prikryvku a malý vankúšik šikovne premeníte na väčší vankúš. Sú ideálne do obývačky, spálne či na cestovanie. Dostupné v 4 trendových farbách. Sada Symfony 3 v jednom v hodnote 59,90 bude vaša úplne zdarma. Vypočujte si, ako Dormeo zmenilo život ľuďom na celom svete. Keď som začala používať Dormeo, nechápala som, čo sa deje. Cítila som sa ako znovu zrodená. A teraz vstávam bez problémov, ako keď som mala 20 rokov. Tento matrac naozaj zachránil náš spánok. A vankúš? Vankúš ako darček. Dobre, nechám ti vankúš. Ďakujem. A ja si nechám matrac. Keď som si vlastne ho vyskúšal hneď prvýkrát, tak to bolo, že wow. Zoznámte sa s matracom Dormeo iMemory Silver s revolučným systémom 4 v jednom, ktorý vám umožní vybrať si vami preferovanú tvrdosť. Najväčším problémom, s ktorým sa ľudia pri nákupe matraca stretávajú, je výber správnej tvrdosti, najmä ak v obchode nechcú stráviť dlhé hodiny. Viac ako 84% klientov, ktorí spia na Dormeo iMemory Silver, sa vyjadrilo, že s matracom sú veľmi spokojní. Tajomstvom je systém 4 v jednom. Tento systém vám umožňuje vybrať si spomedzi 4 rôznych tvrdostí matraca. A správna tvrdosť je kľúčom k pohodliu. Rozhodujúcimi faktormi pri výbere správnej tvrdosti sú hmotnosť a poloha, v ktorej spíte. Jadro matraca iMemory Silver pozostáva z tvrdšej a mäkšej strany a môžete ho otáčať ľubovoľne podľa potrieb. Rovnako zmenou strán poťahu matraca s 2 cm hrubou pamäťovou penou dokážete zvýšiť či znížiť tvrdosť matraca. Týmto spôsobom si sami vyberiete spomedzi 4 úrovní tvrdosti, ktoré ponúka jeden matrac. Získate tak pohodlie šité na mieru. Vrstva peny iMemory zmierňuje tlak na citlivé body tela a jeho 3 zóny taktiež zabezpečujú správnu podporu krku a hlave, bedrovej a krížovej časti chrbtice a nohám. Fyzioterapeut som od 92. roku. Keď som začínal, tak sa hovorilo, že každý 10. má problém s chrbtom. Dneska sa uvádza každý druhý. Takže ten pomer sa extrémne zmenil. Najčastejšie mi prichádzajú klienti s problémami chrbtového svalstva. To je klasická práca kancelárska v office, kedy tí ľudia v jednej polohe sedia na tej stoličke, monitor, myš, neergonomická sedačka. Takže buď si zabezpečíte dostatok nejakého pohybu, alebo si zabezpečíte kvalitný spánok. A ten pohyb väčšina ľudí nemá čas, tak je jednoduchšie, alebo schodnejšia cesta je zabezpečiť si kvalitný madrac. Matrace Dormeo vám kvalitný spánok zaručí. Pre mňa je dôležité, keď vlastne si večer ľahnem, aby som už celý ten proces zaspávania mal príjemný, aby som sa cítil ako v bavlnke, lebo keď si zoberiem, že celý deň som v práci, v strese a tak ďalej, tak večer proste chcem byť trošku hýčkaný, cítiť sa, že sa spávam v kľude, v komforte a verím tomu, že je to ten pravý matrac pre mňa, pretože som s ním maximálne spokojný. Dôverujúc v silu prírody, naši experti vylepšili matrac revolučnou prírodnou hypoalergénou ochranou. Prvým krokom bolo zabrániť množeniu škodlivého prachu v matraci. Vlákno je jemne pretkané postriebrenými vláknami, ktoré odpudzujú prachové čiastočky a tak matracu zabezpečia hygienickú ochranu. V druhom kroku jóny striebra poskytujú antimikrobiálnu a antimikotickú ochranu. Vďaka tomuto je prakticky nemožné, aby sa v matraci množili roztoče. Krok 3. Striebro má antiseptickú schopnosť, čistí posteľ a eliminuje nepríjemný zápach prirodzenou cestou. Jedným z najväčších problémov, s ktorými sa ľudia počas spánku potýkajú, je potenie alebo prílišný chlad či teplo. Preto sme do matracu zakomponovali materiál zvaný Climalite, ktorý sa používa v profesionálnom športe na zamedzenie potenia a zabezpečenie dokonalého pohodlia pre telo. Mikrokapsuly v pene iMemory detegujú teplotu tela a regulujú teplotu v matraci rovnako, ako ho udržujú suchý. To je skvelé prostredie na spánok. Vo výsledku je váš spánok na matraci iMemory Silver veľmi príjemný, ako keby ste spali na čerstvom vzduchu. Dormeo je to pravé pre milióny ľudí na celom svete. Ráno sa prebúdzame svieži a oddychnutí. Takže, ak by sme si mali vybrať znovu, určite si vyberieme Dormeo. Dôvera a Dormeo je ruka v ruke. Som úplne uvoľnená. Dokázala by som pohnúť horou.
Mám chuť niečo robiť a som v skvelej nálade. Staňte sa členom rodiny Dormeo ešte dnes a ku každému matracu teraz navyše dostanete skvelý darček. Sadu prikryvky a vankúša Symfony 3 v jednom v hodnote 59,90. Dostupné v 4 trendových farbách. Sada Symfony 3 v jednom v hodnote 59,90 bude vaša úplne zdarma. Objednajte si Dormeo iMemory Silver, ergonomický, hypoalergénny matrac s revolučným systémom 4 v jednom. Je tu pre vás matrac, ktorý sadne všetkým. Prispôsobiteľná tvrdosť, ktorá vám zabezpečí pohodlie a lepší spánok. Ku každému matracu teraz navyše dostanete skvelý darček. Sadu prikryvky a vankúša Symfony 3 v jednom v hodnote 59,90. Pre vás dnes úplne zdarma. Zavolajte, navštívte Dormeo.sk alebo niektorú z našich predajní a doprajte si spánok s matracom Dormeo iMemory Silver. Zapojte sa tiež do súťaže Spachtoš mesiaca s vaším malým spachtošom a vyhrajte profesionálne fotenie s maličkým a množstvo ďalších cien od Dormeo. Viac sa dozviete na obľúbenej sociálnej sieti. Vďaka revolučnému systému 4 v jednom je tiež matrac Dormeo iMemory Silver ideálny pre páry. Každá strana sa dá totiž ľubovoľne prispôsobiť a neprenáša pohyby medzi partnermi. V dvojložkovom matraci sú dve samostatné jadrá, takže každý z partnerov si môže vybrať vlastnú tvrdosť a nie je potrebné kupovať dva samostatné matrace. My sa tešíme, že ideme spať. Teraz, ako máme tento nový madrac, tak normálne to vychutnávame, ten spánok. Všetci v Dormeo veríme, že čistota matraca je pre zdravý spánok veľmi dôležitá. Preto je poťah matraca snímateľný a možno ho prať pri 60 stupňoch, teplote, ktorá zabíja roztoče. Toto je hypoalergénny matrac pre zdravší spánok. 84% ľudí, ktorí si matrac Dormeo iMemory Silver už kúpili a spia na ňom, hovoria, že sú s ním spokojní. To je presvedčivé číslo. Staňte sa jedným z miliónov spokojných zákazníkov. Nie len, že relaxuje moje telo, ale kľudní sa aj myseľ a tým pádom ráno vždy stane svieži a mám lepšie nápady a proste tá kvalita za to stojí. Vezmeme si ho k moru. Dobre. Niekto si berie chlieb a paštétu a my si vezmeme Dormeo. Áno, súhlasím. Amerika, Japonsko, Poľsko, Bulharsko, Maďarsko. Pre ľudí na celom svete je Dormeo jednotkou. Staňte sa aj vy členom rodiny Dormeo ešte dnes. Ku každému matracu teraz navyše dostanete skvelý darček. Sadu prikryvky a vankúša Symfony 3 v jednom v hodnote 59,90. Je mimoriadne jemná a pohodlná. Je vyrobená z mikrovlákna na dotyk podobného povrchu broskyne s mäkkou výplňou Velslí. Prikryvku a malý vankúšik šikovne premeníte na väčší vankúš. Dostupné v 4 trendových farbách. Sada Symfony 3 v jednom v hodnote 59,90 bude vaša úplne zdarma. Objednajte si svoj matrac a doprajte si pohodlný spánok aj vy. Zavolajte, navštívte Dormeo.sk alebo niektorú z našich predajní a objednajte si Dormeo iMemory Silver, ergonomický hypoalergénny matrac s revolučným systémom 4 v jednom. Správna tvrdosť matraca je kľúčom k pohodlnému spánku. A teraz si svoj matrac môžete prispôsobiť vašim vlastným potrebám, akokoľvek chcete. Dormeo iMemory Silver vám zabezpečí maximálne pohodlie. Je ergonomický, vhodný pre ľudí, ktorí trpia bolestiami krku a chrbta. Pamäťová pena zároveň eliminuje tlak vyvíjaný na citlivé oblasti vášho tela. Vďaka postriebreným vláknam je matrac hypoalergénny a preto vhodný pre alergikov. Sme presvedčení, že si matrac zamilujete a preto vám ponúkame 30-dňovú záruku na vyskúšanie. Pretože matrac bol podrobený náročným záťažovým testom, poskytujeme naň až 15-ročnú záruku. Ku každému matracu teraz navyše dostanete skvelý darček. Sadu prikryvky a vankúša Symfony 3 v jednom v hodnote 59,90. Pre vás dnes úplne zdarma. Zavolajte, navštívte Dormeo.sk alebo niektorú z našich predajní a doprajte si spánok s matracom Dormeo iMemory Silver.